Prajem vám príjemný deň. Dnešné cvičenie bude statické, ale za to veľmi efektívne a veľmi výživné. Volá sa zakoreňovanie dýchu. Kam budeme ten dých zakoreňovať? Budeme ho zakoreňovať do nášho spodného energetického centra, do spodného dantienu, s ktorým by sme mali byť neustále v kontakte, aby sme mali v pohode naše fyzické fungovanie, ale aj naše energetické fungovanie a aj naše mentálne fungovanie. Budeme tým pádom dýchať, ale ten dých budeme pozorovať a počas toho pozorovania vlastne tú či, ktorú vdychujeme, budeme nasmerovávať do toho spodného dantienu. Len keď dýchame takýmto spôsobom, naozaj hlbokým spôsobom, pri ktorom bránica naozaj cestuje, tak vtedy sa či vďaka tomu dýchaniu dostane do toho spodného dantienu a môže sa pre nás generovať do množstva, ktoré môžeme kvalitne využívať. Cvičenie som si vybrala cvičiť pri týchto úžasných dvoch brezách. Sú to také moje veľké kamarátky a učiteľky, o ktorých píšem aj v knihe Múdrosť stromu. A toto cvičenie nájdete detailne popísané aj so všetkými benefitmi práve v knihe, v druhom pokračovaní knihy, ktorá sa teda volá Múdrosť stromu, tvorivý sprievodca. A chcem len povedať, že okrem tohto cvičenia tam nájdete ešte 11 qigongových cvičení so stromami, ktoré sú naozaj akože vynikajúce a veľmi výživné a je vhodné naučiť sa s tými stromami pracovať. Pri tomto cvičení budeme okrem spodného dantienu pracovať ešte aj s bránicou, respektíve my s ňou nebudeme pracovať, iba ju budeme pozorovať. Bránica je taký dôležitý dýchací sval, ktorý sa nachádza približne v tejto oblasti a on prirodzene počas toho, ako sa nadýchujeme do plúc, klesne dolu, tými plúcami je dolu zatlačený a tá bránica, ten sval, zatláča tým pádom na ten spodný dantien. A týmto mechanizmom sa vlastne ten spodný dantien krásne aktivuje. Ja to cvičenie budem samozrejme viesť, len aby ste mali predstavu o tom, že tá bránica počas nádychu prirodzene klesá nadol a pri výdychu, keď sa plúca vyprázdňujú, tak prirodzene tak bránica vystupuje nahor. Toto my robiť nebudeme, my budeme iba aktívne pozorovať, že sa to deje. A o to nám vlastne ide. Okrem toho, toto cvičenie má fantastický dopad na našu myseľ. Tá naša myseľ sa úplne upokojí a spolu s tým dýchom sa tiež zakorení do toho tela a zakorení sa do toho spodného dantienu. Čože čosi fantastické, pretože mnohí žijeme v tých hlavách a toto cvičenie je naozaj vhodné na to, aby sme tú myseľ z tej hlavy donútili sa trošičku uvoľniť do toho tela a tým pádom sa staneme takými pokojnejšími. Takže, dosť bolo slov, poďme na to. Poprosím vás, že by ste si našli nejaké miesto, kde môžete nejakých 20-25 minút pohodlne sedieť. V sede, pri ktorom budete mať chrbticu vzpriamenú. Tak, usadíme sa. A môžete si pokojne zavrieť oči. A chvíľočku len sa vnoriť do seba, vnoriť sa do tohto prítomného okamihu a ako keby preladiť sa z tých činností, ktoré sme robili doteraz, na túto činnosť, ktorú robíme sami pre seba. Uvedom si, že dýcháš, že tvoje telo samé dýcha. A zameriame teraz našu myseľ, aby pozorovala
úplný začiatok toho celého procesu prijímania vzduchu, to znamená nos a konkrétne nosné dierky. Takže skúsme teraz pozorovať ten vstup vzduchu cez nosné dierky, čo sa tam deje, keď nadýchuješ a čo sa tam deje, keď vydychuješ. Možno cítiš ten prúd vzduchu, možno cítiš teplotu toho vzduchu. Iba si to uvedomuj. Pomaličky prenesieme to vedomie do celých tých trubíc v tom nose smerom nahor do lebky, takže celý nos vlastne. Dýchaš takou intenzitou ako predtým, len vnímáš ten vzduch trošku hlbšie v tom nose. Ako sa pri nádychu dostáva hlbšie až do dutín v tej lebke. A pri výdychu zase ako odtiaľ opúšťa ten vzduch, ten priestor. A vzduch ďalej pokračuje. Tam hore za nosom sa stočí a nasmeruje smerom dolu k plúcam. Takže prechádza cez takú trubicu v krku, cez hrtán. Tak skús pozorovať tento úsek, to znamená nosné dierky, nosné dutiny a otočenie smerom nadol cez ten hrtán. Pozoruj, čo sa tam deje, keď nadýchuješ a čo sa tam deje, keď vydychuješ. Bežne sa pozorovaniu tejto oblasti tela nevenujeme, takže si to trošku ešte vychutnaj. A možno zistíš, že ten dých sa tak príjemne a jemne prehlbil a tak vyrovnal. A teraz pošleme naše vedomie do plúc. Že skús sa tam ponoriť do tých plúc, opustíme tie trubice, ideme rovno do plúc. Pokračuješ v takom istom dýchaní, vôbec nič na tom dýchu nemeň, iba znútra tých plúc ich pozoruj. Ako sa pri nádychu rozširujú, rozťahujú, zväčšujú. A
A pri výdychu zase ako sa vyprázdňujú, zmenšujú. Pozoruj všetky smery, do ktorých sa tie plúca rozťahujú. To znamená dopredu aj dozadu. Doprava aj doľava. A aj nahor, aj nadol. Že týchto 6 smerov vytvára takú základňu pre takú sférickú guľu, do ktorej sa tie plúca znútra rozširujú. A pri výdychu zase vypúšťajú. A skúsime sa prinavrátiť aj k tomu vrchnému úseku, čiže vnímaj pri nádychu nosné dierky, nos, dutiny, hrtan a na záver plúca. A pri výdychu opačne. Pomaličky prenesieme naše vedomie na spodnú časť plúc, pod ktorými teda sídli tá bránica. A začni pozorovať, ako pri nádychu tie plúca, ak sa rozširujú aj nadol, zatlačia na tú bránicu a stlačia ju dolu smerom k tomu podbrušku. Ty to vôbec nerobíš, iba to pozoruj. A pri výdychu zase, ako sa tá bránica vracia nahor. Tvoje vedomie je v tej bránici a pozoruje jej pohyb. Pri nádychu nadol a pri výdychu návrat späť. Tým pádom aj tá naša myseľ sa teraz nachádza dolu, na úrovni tej bránice. A tým, ako bránica klesá, tak zatláča na ten spodný tantien, na to podbruško. Skúsme teraz vedome preniesť do toho tantienu a vnímaj, ako pri nádychu zatlačením bránice sa musí roztiahnuť. A pri výdychu, jak bránica vystúpi nahor, sa zase ten tantien môže vrátiť späť. Čiže ty ho určite nerozťahuj zámerne. Iba ten prirodzený proces pozoruj.
Tvoje vedomie, tvoje pozorovanie sa nachádza dolu na úrovni pupka, či ešte nižšie pod pupkom, v hlbinách toho podbruška. Tam si a tam pozoruješ to rozťahovanie. Naplňovanie a potom vyprázdňovanie. Sťahovanie. A tým, že sa ten spodný tantien pri nádychu môže zväčšiť, tak sa zväčšuje aj tvoja stabilita, tvoja základňa, tá pánva, ktorá na tej zemi alebo na stoličke, na čokoľvek spočíva. Len si to uvedomuj. Spočívaš na takej pevnej, stabilnej, širokej základni, do ktorej neustále doplňuješ či tým, že máš tam mysel a že takýmto spôsobom dýchaš. Pokračuj v tom dýchaní, vôbec ho nemeň. Iba sa myslou alebo vedomím trošku vrátime na ten úsek, pozorovať ten úsek plúca, ako sa naplňujú pri nádychu, ako zatláčajú do bránice, ako bránica klesá a zatláča, zväčšuje ten spodný tantien. A pri výdychu, ako sa to zase všetko navracia späť a vyprázdňuje. Takže pri nádychu plúca, bránica, tantien a pri výdychu plúca vydychujú, bránica vracia sa hore, tantien sa vracia späť. Ten dých sa krásne prehlbil, krásne sa tam tak uložil. A už prestal byť len v tých plúcach, ale je vlastne v celom trupe, v tom spodnom tantiene. Cítiš ho aj v nohách, v chrbtici, v páteri. Nádherne prepojené plúca s bránicou a so spodným tantienom. Úplná krásna ukážková spolupráca. Nerobíš nič na silu, iba dovolíš telu, aby to robilo prirodzene.
a myslou ho pritom pozoruješ. Pokračujeme ďalej v dýchaní a ak by sa nám dalo, tak skúsme pozorovať celý úsek. Čiže od začiatku od nosných dierok, nos, hrtan, plúca, bránica, tantien. A potom späť. Ak by to bolo pre teba moc náročné, že veľmi dlhý úsek, tak sa kľudne vráť len k plúcam, bránici a k tantienu. A uvedomuj si, ako ho vlastne ten dých, tú či, ktorú vdychuješ, touto cestou od toho nosa, od toho začiatku, postupne krásne zakoreníš až úplne vo svojej spodnej oblasti, v pánvi, v základni, v tom spodnom tantiene. Ako keby sme boli také stromy, ktoré nadýchujú tú energiu toho slnka a posielajú ju do koreňov. To, čo vstupuje do teba vrchom, zakoreníš nadol. Nič násilne nevykonávame, do ničoho sa nesilíme, iba pozorujeme prirodzené procesy. A tým, že ich pozorujeme, tým, že tam sme, tým sa tá či zmnožuje. A posledné, na záver si to naše vedomie, tú našu myseľ ponoríme už len do spodného tantienu. A pozoruj tú či v tom spodnom tantiene. Všetky orgány, ktoré máme v tej oblasti, čreva, tenké, hrubé, močový mechúr, pohlavné orgány a vzadu aj obličky, ledviny, skús ich zavnímať, že sú krásnou súčasťou tohto procesu a môžu sa tou energiou naplňať, môžu sa v nej kúpať.
tvoja myseľ je úplne uvoľnená, ponorená do toho spodného dantienu. Pustila všetko. Môže si tam oddychnúť. Tvoje telo samé prirodzene dýcha a ty len si tam s ním. A tam, kde máš svoju myseľ, tam, kde máš svoje vedomie, teda teraz ho máme v spodnom tantiene, tam vlastne pozývaš tú chi, aby sa tam usadila, aby sa tam zmnožila, aby sa tam rozšírila, udomácnila. Necháme tu chi tam, v tom spodnom tantiene a pomaličky sa začneme prebúdzať. Pomaličky môžeš otvoriť oči, naozaj veľmi jemne, stále ale dýchaš, hej, stále ten proces ostáva. Skúsime nevytiahnuť ho, ale nechať ho tam dolu. A trošičku sa spojíme zase s fyzickým telom, s povrchom tela, zohrieme si, pošúchame si trošku dlane, prenesieme na obličky a chvíľku sa spoj s obličkami, nadýchni do nich a pri výdychu posielaj ten vzduch, tú chi dolu pod seba, ako keby do svojich koreňov. Ešte dvakrát. A vydýchni dolu do svojich koreňov. A výdychom dolu. Trikrát cez oči. Priložíme dlane na oči, ako keby sme sa cez ne nadýchli. A výdychom s rukami budeme čistej hlavy zase posielať dolu. A dolu. Tu sme trošku taký prebudenejší, viacej na tom povrchu. Ešte posledný krát. Trošku si preklepeme hlavu aj do vlasovej oblasti. Dobre, popretáčame si trup, chrbticu. No a hlavu trošku poohýbaj krk. Poďme aj úklon. Ja. Dobre. Vystreme nožky. Trošky si ich uvoľníme. Trošku si ich prejdeme, premasírujeme kolienka. Poďakujeme im za to, že sedeli s nami ohnuté
A ešte trošku preklepeme, aby sa uvoľnili aj bedrové kĺby, kyčle. Dobre. Tak. A trošku sa len tak zavnímaj, že ako sa máš. Či stále zostala dolu v tom spodnom tantiene, aj keď sme sa už dostali trošku vyššie, trošku sme sa popohybovali, skúsi ešte bez toho vnorenia do seba uvedomiť tú krásnu základňu. Takže toto bolo zakoreňovanie dýchu. Odporúčam vám cvičiť ho často, lebo fakt musí si človek trošku na to zvyknúť a naozaj to cvičenie je veľmi efektívne nielen pre telo a pre spodný tantien, ale aj pre našu myseľ. Pomáha aj pri tom, keď majú ľudia problémy zaspať, že neustále tá hlava niečo rieši, alebo keď sa v noci prebudzajú a mozog pracuje. Čiže je to ozaj cvičenie aj pre uvoľnenie tej mysle, také zakorenenie tej mysle viacej do celého našeho tela. Takže vám želám krásny zakorenený čas, krásny zakorenený život a budem sa tešiť na nejaké ďalšie spoločné cvičenia.